Správy televízie Severka. Bránami žilinských škôl prešlo v tomto školskom roku 780 prváčikov. Do materských škôl nastúpilo 742 škôlkarov. Údaje sú podľa vedúcej odboru školstva a mládeže na Mestskom úrade v Žiline Viery Popluhárovej predbežné. Konečné počty detí v materských a základných školách budú známe až v polovici septembra. Oproti minulému roku privítali žilinské školy približne o 80 prváčikov menej. Naopak do materských škôl nastúpilo približne o 40 detí viac. Počas letných prázdnin boli otvorené takmer všetky škôlky, pričom každá bola otvorená 4 týždne. Z nahlásených 1100 detí navštevovalo škôlky približne 70% z nich. Mesto Žilina zriaďuje zariadenie starostlivosti aj pre deti do 3 rokov. Jedno na ulici Veľká Okružná a druhé na Puštinovej ulici. Obe zariadenia v súčasnosti evidujú voľné miesta. V tomto školskom roku strávia žiaci v školských laviciach 190 dní. Prázdniny si užijú 92 dní, pričom jesenné prázdniny ich čakajú už od 30. októbra. Piatakov čaká celonárodné testovanie s predmetom matematika, slovenský jazyk a literatúra. Z rovnakých predmetov budú testovaní aj žiaci 9. ročníka. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.